aké ciele spolu chceme dosiahnuť. Je tu viacero cieľov, ktorým sa budeme pokúšať priblížiť, povedzme v ceste ročného horizontu. Určite prvé ciele, ktoré vás budú zaujímať, sú tie estetické. Estetické ciele pre muža by mohli byť, že potrebujete sa dostať na úroveň, keď budete mať ustálených, povedzme, medzi 10 až 15% podkožného tuku. To znamená, že ak máte nadvahu, dostať sa povedzme na tú 15% a tú 15% hladinu podkožného tuku si jednoducho udržať. Pre ženy, tam by mohla byť tá hladina stavená povedzme medzi 15 až 25%. 15 je už relatívne dosť málo a je to už taká hranica, že ešte stále je to fyziologické správne množstvo, dostatočné pre plnohodnotný cyklus, aj menštruačný, hormonálny a iný pre ženu, pretože to fyziologické množstvo tuku je pre ženu väčšie a dôležité, aby tam bolo prítomné. No a tých 25 je taká tá prvá hranica, pod ktorou sa už dostávate k tomu optimu. Menej určite neodporúčame, pretože je to z dlhodobého hľadiska neodržateľné. Ďalší bod je, a to platí špeciálne pre dámy, je mať dostatočné množstvo svalovej hmoty. Ale my sa nebudeme na to pozerať z pohľadu toho body designu, kde budete chodiť teraz do fitka a budete sa pokúšať proste tie svaly pumpovať, aby ich bolo vidieť. Naopak, my vďaka tomu movement, tej movement časti toho životného štýlu, sa budeme pokúšať vo vás vytvoriť funkcie. To telo je nadizajnované vzhľadom na funkciu, nie na estetiku. Keď budete vedieť nejaký konkrétny pohyb, už som spomenul stojku, ak ja vidím človeka, ktorý voči gravitácii má geometriu, že tu má ramena, je krásny, rovný, jednoducho, tá gravitácia je veľký nepriateľ a ak voči nej dokážete takto staticky zotrvať, to znamená, že tá vaša vnútorná sila, to ako viete napnúť aj chrbtovú, aj brušnú stenu, aj všetko okolo toho, to je jasné, je to áno alebo nie. Ak nie, máme čo robiť. Vyzerať mladšie. Jednoducho, každý sa vyzerať mladšie ako jeho kalendárny vek. Jednoducho, aby bolo vidieť, že pokožka, vlasy, to všetko, že prosperuje a nie, aby ste museli hodiny tráviť napríklad dámy pred zrkadlom, aby ste mohli výjsť von, pretože váš štandard krásy je niekde inde posunutý, vy sa s ním nestotožňujete, pretože aktuálne ho nedosahujete a jednoducho vás to stojí potom veľa času a energie a určite smerať tomu takému naturalistickému krásu, tak naturalistickej kráse, že potrebujete len minimum možno make-upu, je u vás možno, že aj praktické, aj možno taký príjemný cieľ. Mať bezbolestný pobyt vo vlastnom tele. To je veľmi dôležité, pretože ak sa ráno budíte s tým, že vás stále niečo bolí, niečo obmedzuje, tak život je proste čiastočné, proste peklo. Žiť vo svojom tele, ktoré je funkčné, užitočné, má plnú energiu, je to super, ale jasné, to môže byť nejaká motivácia vyššia, ale môže mať pre vás aj negatívna motivácia zbaviť sa tej bolesti, vyriešiť nejaký problém, vyriešiť nejaké skrátenie a možno, že máte veľmi málo poznatkov o svojom tele, pretože väčšinu času strávite v takejto jednej geometrii, ktorá vás, musíme to povedať, degeneruje z dlhodobého horizontu. Ďalej, je fajn nedisponovať v našom životnom štýle metabolicky nepotrebnými svalmi, pretože je tu skupina mladých ľudí, častokrát sú to muži, ktorí pracujú na tom, že budujú si svalovú hmotu, je to pre nich dôležité, z pohľadu imidžu, nehovorím, že to netreba robiť, robte to, ale pozerajte sa na to, že ako sú tie svaly udržateľné, pretože ak sa vám stane, že dostanete chrípku, alebo nejaké ochorenie, alebo proste nemôžete, idete na dovolenku a vy stratíte, ja neviem, 5 kg svojej hmoty, tak to sa bavíme o tom, že metabolizmus ich nepotrebuje a zbavil sa ich pri prvej príležitosti, pretože isté, to je ako keby taký luxus, za ktorý telo musí platiť veľkú daň. Ono nechce platiť veľkú daň, ono chce žiť v takom primeranom, vybalancovanom stave a ten metabolizmus povie, čo je nadbytok a čo je fajn. Ak ide o zdravotné ciele, tak hneď prvý z bodov by mohlo byť, že vysoká miera otužilosti. To je úplne v pohode, pretože veľakrát dámy sú tie, ktoré kecajú, bojú sa len pomaličky si namočiť a už len chodidla, ale neexistuje sprcha, ktorá nemôže končiť minimálne namočení si predlaktia a namočení si nôh po kolena. To je úplný základ. Za pár týždňov alebo dní sa vám to posunie, tak potom dáte celé končatiny. A možno jedného dňa, povedzme za mesiac, za dva, sa dopracujete k tomu, že sa dostanete na celé telo. Studená sprcha je úplne minimum. Ďalšia vec je menej sa obliekať. Nebabušiť seba, svoje deti, nebáť sa zimy. Zima není nepriateľ a ten, kto sa bojí zimy, bude sa aj báť celý život. Ale nebude mať z toho tie benefity, pretože ako náhle spojte si to s tým, kto sa zimy nebojí, ten spaluje veľa tuku. Chorobnosť. Nulová chorobnosť v roku. A je to ako praktické, je to užitočné, je to príjemné, ale je to zároveň aj produktívne. Čiže keď chcete zlepšovať svoju produktivitu, že chcete to svoje telo ako nástroj, tak tá chorobnosť vám veľa napovie, či niečo robíte dobre alebo zle. Je to buď áno, alebo nie.
primeraná metabolická kondícia. To sa už trošku hodnotí ťažšie, náročnejšie. Máme na to nástroje, je to tá aplikácia Medflex, pomocou ktorej v spiroergometrickom vyšetrení, kde buď bežíte na páse alebo bicyklujete, máte na ústach takú masku, tak my vieme tie dáta zvyhodnotiť a povedať vám, dobre, váš stupeň fyzickej kondície možno je super, ale metabolická kondícia, váš schopnosť spaľovať tie tuky a využívať ich ako zdroj energie je možno mizerná. Alebo je to naopak. Spánok a trávenie. Kvalitný spánok, vedieť sa vyspať, povedzme mať dobrú psychohygienu a zaspať za 10 minút, povedzme po lahnutí, to je dobrý cieľ, pretože ak nemáte kvalitný spánok, nemáte kvalitnú regeneráciu, nebudete mať ani kvalitný tréning, nebudete mať ani kvalitnú krásu, celá kaskáda zmien a potom si povieme, že čo je to kvalitný spánok a hneď prvú vec môžem aj teraz povedať je, že ako muž musíte zažiť niekoľko erekcií v noci, pretože to je známka toho, že vy vychádzate v tej najhlbšej fázi spánkovej. U dám je to menej viditeľné, pretože dám takisto je keby stoporený klitoris, ale je to niečo, čo sa už ťažšie pozoruje a možno, že to cítiť, tam by to mali cítiť, ale je to takisto veľmi podobný fenomén ako aj u mužov a pokiaľ tam v noci erekcia nie je, tak to je zásadný problém. Budeme musieť zlepšiť kvalitu spánku, vyoptimalizovať jedlo, zvýšiť proste hormonálnu citlivosť, nadbrať niekoľko svalovej hmoty, niekoľko kilogramov možno, že až a odstrániť možno veľa viscerálneho tuku, ktorý proste hormonálne je veľmi komplikovaný a spôsobuje celú kaskádu negatívnych vecí v našom tele. Jedna z posledných bodov zdravotných cieľov by mohlo mať nemať žiadne bolesti hlavu alebo žiadne migrény alebo niečo podobné. Toto by bolo dobrý cieľ, lenže je tu aj stránka toho, že tento životný štýl má aj svoje negatíva. A v ďalšom videu vám prezradím, aké negatíva vás môžu postrehnúť a čo sa s tým dá spraviť.